Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od týždenníka Týždeň a marketingovej agentúry Basta Digital. Vítajte pri ďalšom pokračovaní našej relácie Marketing k obedu. Dnešná téma je, ako sa vyvíja predaj aut v dobe pandémie a našim dnešným hosťom je Marek Kopča zo slovenského Hyundaiu. Marek pôsobí v Hyundai už 4 roky a šéfuje tam marketingu a PR. Predtým 9 rokov pôsobil na rôznych riadiacich pozíciách týkajúcich sa marketingu a predaja v poisťovni Union. S Marekom sa dnes budeme rozprávať o tom, ako sa zmenil predaj aut v dobe pandémie a dozvieme sa napríklad aj to, či ľudia v tejto neistej dobe preferujú nové autá alebo lacnejšie ojazdené. Možno dokonca dostaneme odpoveď aj na otázku, kedy už budeme kupovať aj autá online bez návštevy showroomu. Marek, ahoj. Ahoj, zdravím ťa. Marek, moja prvá otázka je, že dlhé roky si pôsobil v Unióne a teraz vlastne riadiš marketing značky Hyundai na Slovensku. Sú to podľa mňa dva diametrálne odlišné svety, nemyslíš? Čiastočne áno a čiastočne nie, pretože princípy marketingu a to, ako funguješ ako marketér, sú rovnaké. To znamená, že ak poznáš svoj produkt, trh, cieľové publikum, nástroje a tak ďalej, ty dokážeš vytvoriť taký marketingový mix a takú stratégiu, ktorá funguje bez ohľadu na to, či ponúkaš poistenie auta alebo spodné prádlo. Takže v tomto smere je to veľmi podobné. Čo je odlišné, je samozrejme to, a to bol jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodol zmeniť svoje pôsobenie, veľmi ma lákalo konečne pracovať s produktom, s nejakým reálne hmatateľným produktom, ktorý má svoju farbu, vôňu, tvary a tak ďalej. V tomto mi to naozaj prinieslo do kariérneho života, ale aj do takého osobného, úplne iný druh zážitkov, ktoré si dodnes užívam. Dá sa povedať, že sa ti splnil detský sen, keďže robíš s autami a máš možnosti testovať tie najnovšie modely a zúčastňovať sa všelijakých zaujímavých podujatí? Nikdy som nesníval o tom, že budem pôsobiť v automobilke, ale ja som sa snažil vo svojej kariére vždy vyskúšať vždy niečo nové. To znamená, že ja som začal pôvodne v Markíze, to znamená, že v médiách, potom som pracoval v spoločnosti, ktorá mala na starosti vývoj IT technológií a systémov, potom som pôsobil v reklamnej agentúre, ako si spomínal, poisťovňa, teraz automobilka, medzi tým som si strihol aj takú podnikateľskú kariéru, keď som vlastnil kaviareň. Takže mňa hrozne láka práve byť dobrý v tom, čo robím v oblasti marketingu, e-commerce, digitálnej komunikácie a preverovať, kde sú tie prekryvy a tie nové príležitosti v rôznych segmentoch. Takže pre mňa nebola automobilka sen, ale bola to jedna z oblastí, ktorá ma veľmi lákala a som veľmi rád, že som dostal príležitosť pôsobiť práve v značke Hyundai, lebo tá značka sa rozvíja neuveriteľným spôsobom a keď pred 20 rokmi sme ich vnímali Hyundai ako nejakú azijskú značku s lacnými autami, tak dneska diktujeme trendy. Som rád, že som pri tom. Keď to hovoríš o tej histórii, ja si Hyundai pamätám ešte, keď bola kedysi v televízii relácia, myslím, že sa to volalo Snívajte s nami, tak tam Hyundai vždy bola hlavná cena. Myslím si, že v tomto, v tej súťaži to len tak na okraj. No to bolo naozaj roky dávno. Marek, poďme sa zahlbiť do tej našej témy. A moja otázka je, ako sa zmenil predaj aut v dobe pandémie? V prvom rade tie čísla hovoria jasnou rečou. Predaj vozidiel a nielen na Slovensku, ale v Európe a celosvetovo dosť výrazne klesol v roku 2020. Zaujímavé je, že ten dopad pandémia na predaj vozidiel v Európe je vyšší ako v iných častiach sveta. Čo som mal možnosť vidieť nejaké štatistiky, tak predaj v Severnej Amerike, prípadne v Ázii, Číne, klesol menej ako v Európe. Aj to je taký prejav, že tá Európa naozaj bola asi viacej zasiahnutá tou pandémiou a to spotrebiteľské správanie bolo viacej ovplyvnené. Ak sa vrátime späť na Slovensko, tak môžeme rozdeľovať také dva svety alebo dve oblasti. Prvé je predaj úplne nových vozidiel, to je tam, kde pôsobíme primárne my ako importér a značka Hyundai. Tam celoslovenský bol pokles v minulom roku na úrovni takmer 25% v porovnaní s rokom 2019. Čo týka jazdeniek, tak jazdenky sa kupujú jednak v bazároch, ale je to iba malá časť celého predaja jazdených vozidiel, pretože druhú veľkú oblasť tvoria kúpy vozidiel v podstate medzi fyzickými osobami navzájom a tretia oblasť minimálne sú dovezené vozidlá zo zahraničia.
Týmito dátami samozrejme my nedisponujeme, o tom vie asi polícia Slovenskej republiky, ale keď som videl nejaké medializované informácie od najväčšieho predajcu jazdených vozidel na Slovensku, tak oni avizovali, že im ten podiel alebo ten predaj klesol v porovnaní s rokom 2019 o 19%. Čiže ak si povieme, že predaj nových vozidel, úplne nových, klesol o 25% a predaj bazárových vozidel, aspoň teda na tomto jednom príklade, o nejakých 19%, tak z toho nám vyplýva, že ten pokles asi zasiahol celý ten trh predaja vozidel a je to logické. Máš informácie, či ten pokles predaja sa líši značky medzi sebou? Čo ja viem, že luxusné vozidlá poklesli viacej a priemerná cena, alebo teda značky, ktoré predávajú také tie vozidlá pre bežných ľudí, tak poklesol menej? Nedá sa to takto rozdeliť. Vo všeobecnosti možno povedať, že ak sa pozrieme na segmenty vozidiel, kde delíme nejaké malé vozidlá, potom vozidlá nižšej strednej triedy, stredná trieda, SUV, luxusné SUV, tak paradoxne najmenej to krízou boli zasiahnuté práve tie segmenty väčších vozidiel a luxusnejších značiek. Hej. To znamená, že ľudia, ktorí si nové vozidlo chceli kúpiť a majú na to peniaze, si to auto kúpili tak či tak, možno o niečo menej ako v roku 2019, ale stále výrazne vyšší prepad ako v tých iných segmentoch. Druhý taký trend, ktorý sme zaznamenali, je, že dopyt po SUV, to znamená, že ich vozidlá v karosérii typu SUV tam vôbec neklesol, a to sú auta, ktoré sú v cenovej hladine trošičku vyššie. Naopak na Slovensku minulý rok tvoril podiel vyše 40%. Iná situácia v rôznych značkách. A tá situácia v rôznych značkách je daná viacerými faktormi. Ak môžem hovoriť za Hyundai napríklad, nám minulý rok dokonca model Kona, ktorý je zástupcom segmentu malých SUV, alebo tzv. Subkompaktných SUV, medziročne vyskočil o 36%. Čiže ľudia akoby, ak chceli SUV, pozerali Hyundai po tom menšom modeli. Ale neplatí to univerzálne na celý trh. Takisto jediný segment v roku 2020, ktorý rástol porovnaní s rokom 2019, bol práve segment tzv. Mini-aut, tých najmenších vozidiel. Takže z toho by sa dal odvodiť nejaký trend, že aj tomu, že bohatí ľudia alebo ľudia, ktorí si chcú kúpiť drahšie auto, si ho tak či tak kúpili. A časť spotrebiteľov, ktorí sa rozhodli kúpiť nové auto, zvažovali aj vozidla menšie, prípadne s menšou alebo s slabšou výbavou. Na druhej strane, opäť je to také rozporuplné, pretože keď sme uviedli nový Tucson koncom minulého roka, tak dnes po prvých troch mesiacoch predaja 80% všetkých Tucsonov tvorí dve najvyššie výbavy. Takže znova mi to celé potvrdzuje to, že ten, kto si auto chcel kúpiť, potreboval auto, tak sa jednoducho kúpil, príliš na ňom nešetril. My v Basta Digital sme rozmýšľali nad takým trendom, aj sme sa skúšali pozrieť na dáta, že či náhodou si ľudia kvôli obavám z mobilitou alebo s dopravou v mestskej hromadnej doprave nekúpili auta. Myslím tým ľudí takých, ktorí tie auta doteraz nepotrebovali, takí tí bežní mestskí ľudia, povedzme vo veku, neviem, 25 až 35, ktorí sa presúvali bicyklom alebo peši alebo hromadnou dopravou. Teraz možno, keď chcú ísť niekam na výlet, tak sa obávajú a možno, že tú kúpu auta zvažovali. My sme to na nejakých dátach videli, ale nemali sme ich dostatok na to, aby sme to mohli vyhlásiť. Čo si myslíš ty? My takýmito komplexnými dátami takisto nedisponujeme, ale čo pozerám nejaké štúdie a prieskumy, tak hlavne v západnej Európe, kde povedzme služby typu carsharing alebo aj mestská hromadná doprava sú na troška vyššej úrovni ako u nás na Slovensku, tak naozaj tá pandémia veľmi výrazným spôsobom zasiahla ten segment sharingových služieb. Netýka sa to len teda aut, ale povedzme aj ubytovania Airbnb a podobne. A naozaj ľudia začali o mnoho viacej oceňovať možnosť tej individuálnej dopravy. Čo je úplnom rozpore s tou snahou nejakých európskych autorít premiestniť ľudí do mestskej hromadnej dopravy a tlačiť to na ekológiu. Takže to správanie ľudí presne reagovalo tak, ako sa v kríze reaguje. Hej, že niektorí míňali ďalej, veď Slovensko je najzadlženejšou krajinou v Európe, čo týka rastu úverov alebo poklesu spotreby v roku 2020, čo je zaujímavé. Na druhej strane ľudia cítili to riziko tej pandémie a auto na jednej strane ako nejaká statusová vec pri tých drahších vozidlách, ale na druhej strane ako taký ten prejav individuálnej slobody a mobility v tomto prípade alebo v tomto roku
dostal aj taký ten charakter, možno taký, také ochrany pred tou pandémiou. A keď sme sa bavili ešte o tých jazdenkách, tak môžem povedať aj to, že my Hyundai predávame nielen tie úplne nové autá, ale naši predajcovia predávajú aj v rámci takého programu, že Hyundai Promise, ktorý je garanciou, že tie mladé jazdenky alebo jazdené auta sú naozaj 100% servisované, tak v minulom roku nám veľmi výrazne vyskočil záujem práve o takéto mladé jazdenky. O vyše 19% ľudí sa zaujímalo viacej. Takže áno, tento trend sme takisto badali aj na Slovensku, minimálne čo týka značky Hyundai. A je to veľmi zaujímavé, lebo zdá sa, že niektoré tie plány, ktoré marketéri alebo stratégovia majú, príde takáto čierna labuť a všetko sa zmení. Uvidíme dokedy. A čo potom post-covidom svete bude? Uvidíme. Spýtam sa ťa, ako prebieha vlastne kúpa auta v tejto dobe? Sú showroomy automobiliek alebo teda predajcov aut otvorené, alebo keď chceš tam ísť, musíš mať, neviem, 7-dňový test? Ako to funguje? V tejto chvíli, keď nahrávame tento rozhovor, tak aktuálne podľa vyhlásenia alebo podľa tých smerníc vlády a hygienika sú showroomy zatvorené. To znamená, že zákazník k dnešnému dňu stále nemá možnosť fyzicky navštíviť predajňu automobiliek. To znamená, že celá komunikácia so zákazníkom a potenciálnym zákazníkom sa preniesla do online priestoru, prípadne telefonátu. Znamená to, že predajcovia sú plne k dispozícii zákazníkom, len treba písať e-maily, telefonovať, prípadne sú k dispozícii na rôznych online komunikačných službách alebo platformách. A čo také veci ako testovacie jazdy? Prebieha to teraz alebo nie? Prepáč, ešte raz, nerozumel som, vypadol si. Čo také veci ako testovacie jazdy? Prebieha to teraz? Nie, testovacie jazdy v tejto situácii nie sú možné, nerealizujú sa. A je to jednak kvôli tým opatreniam, ktoré tu existujú, ale samozrejme zároveň je to aj otázka nejakej bezpečnosti a hygienických štandardov. Čiže už v čase, keď nebol taký prísny lockdown na základ vychádzania, tak testovacie jazdy boli obmedzované a zmenil sa aj ten prístup k testovacím jazdám v minulosti. To znamená, že štandardne testovacie jazda je zákazník spolu so samotným zástupcom danej značky alebo toho predajcu. Ak koncom minulého roka nebol ešte ten zákaz takýto striktný, tak zákazník sa mohol otestovať auto, ale bol v aute sám. Samozrejme, predtým aj potom bolo auto kompletne dezinfikované. Čiže keď si dnes niekto chce kúpiť auto, má ho vybrané, má nejakú konfiguráciu, ktorú chce, tak si ho normálne vyzdvihne ako aj obed v nejakej reštaurácii? V princípe áno. Niektoré automobilky ponúkajú, alebo niektorí predajcovia, nie že automobilky, dealeri, predajcovia, ponúkajú aj službu možnosti dovezenia toho vozidla priamo pred dvere zákazníka. Samozrejme, v súhľade s tými opatreniami, čiže je problém ísť cez okres, alebo podľa toho, v akej fáze sa nachádzame, v akej farbe. Ale áno, toto funguje a všetko je v súhľade s tým, ako je stanovené. Poďme to trochu viac prepojiť s tým onlinom. Spýtam sa ťa, akú má úlohu web pre automobilku a pre importéra? Ako pomáha tomu predaju? Web je kľúčová vec, to teda nie len pre automobilky, ale pre automobilky obzvlášť, pretože v tomto prípade, keďže naozaj showroomy sú zatvorené a komunikácia je celá onlineová a zároveň sa bavíme o produkte, ktorý má svoju váhu, svoje rozmery a svoju cenu. Priemerná cena vozidla nového je 15 až 20 tisíc eur, čiže to naozaj nie je predaj, že ti to kuriér dovezie zabalené v nejakom balíčku, tak web je absolútne nevyhnutým nástrojom. Automobilky toto pochopili už dávnejšie. Spomínal si na začiatku, že pracujem v Hyundai 4 roky. Ja som prišiel do Hyundaiu ako človek z digitálneho prostredia, keďže v Unióne som mal na starosti primárne digital a e-commerce. A web bol alfa omega toho celého. A napríklad v roku 2020, ak som spozeral štatistiky, tak náš web Hyundaiska navštívilo vyše milióna užívateľov, medziročný nárast vyše 8%. Takže ľudia ten svoj záujem, ktorý často riešili v offline, v čase pandémie výrazne preniesli aj do online. Samozrejme, automobilky na to reagovali, jednak komunikácia sa zmenila, webové služby sa rozširujú a myslím, že zákazník, pokiaľ má plus minus jasno v tom, aké vozidlo očakáva a ide si ho kúpiť, tak trvujú väčšinu veci už dnes vybaviť online. Keď to porovnáš s tou dobou, keď ľudia študovali nejaké prospekty aut a prišli do showroomu, dostali
k tomu vysnívanému modelu nejaké lajstro papierov s rôznymi motorizáciami a tak ďalej a tak ďalej. A dnes, keď väčšina automobiliek má na svojom webe prepracované konfigurátory, tak príde dnes zákazník do showroomu zorientovanejší a má úplne presnú predstavu o špecifikácii auta? Ak to porovnáme so situáciou pred pár rokmi, keď internetizácia nebola taká rozšírená, to znamená, že povedzme dnes už aj staršie vekové skupiny, ak sa bavíme o ľuďoch 55+, sú aktívne v digitálnom svete, tak ten najväčší efekt je v celom tom funneli v tom, že kým v minulosti prišlo fyzicky na showroom povedzme 10 ľudí a predalo sa jedno auto, dnes ti prídu 3 ľudia a predá sa jedno auto. To znamená, že tá konverzia je v súčasnosti o mnoho vyššia a je to presne dané tým, že dnes už drvivá väčšina ľudí, dokonca podľa nejakých údajov Google, vyše 75% začína svoju customer journey pri kúpe nového vozidla online. A samozrejme majú k dispozícii jednak stránku samotnej automobilky, kde máš popis vozidla, technické údaje, konfigurátor, ako si spomínal. Testy, recenzie, fóra diskusné, kde si navzájom zákazníci radia a naozaj klient často prichádza do showroomu plne edukovaný a tým hlavným zmyslom tej návštevy toho showroomu je naozaj vybrať si konkrétne auto, prípadne dohodnúť nejaký ďalší benefit a dohodnúť sa, kedy si vozidlo vyzdvihne, prípadne akou formou ho bude finálne. Rozumiem. Ty si povedal, že príde plne edukovaný a ja ti budem možno, že sa snažiť trocha protirečiť alebo kontrovať takým niečím, že keď si porovnám povedzme medzigeneračne mňa a mojich rodičov alebo môjho otca, tak v tej jeho generácii všetci chalani vedeli, čo je to karburátor a čo sú to sviečky a tak. Dnes to vie oveľa menšie percento ľudí. Čiže prídu edukovaní, ale aj rozumejú, alebo skrátka len vedia, ktoré auto chcú, lebo Rasťo Chvála povedal, že zrovna tento Tucson je super. Tá doba sa zmenila aj v tom, že dneska, ak sa bavíme o tej cieľovej skupine 25 až 40, dáme tomu, kde sa nachádzame, obaja, tak karburátor nikoho nezaujíma. Dneska zaujíma, koľko palcová je obrazovka, akú to má to auto konektivitu, aké bezpečnostné systémy. Čiže ten záujem zákazníka alebo tá preferencia výberu vozidla sa úplne zmenila. Softwarová časť vozidla je o mnoho dôležitejšia a aj tvorí veľmi významnú súčasť výrobných nákladov vozidla v dnešnej dobe. Takže samozrejme k tým základným veciam, keď sa pýtame, že čo ľudí stále zaujíma, je cena, spotreba, dizajn vozidla. Ale potom v veľkej miere rastie práve tá bezpečnosť. Keď si pamätáš presne tí naši rodičia, veď ešte donedávna si pamätám, že bezpečnostné pásy neboli povinné. A kto si zapol bezpečnostný pás, tak fakt bol divný. Lebo to nebolo proste o in. Dneska si nevieme predstaviť, že by sme sadli do auta a vyrazili bez toho, aby sme ten pás zapli. Lebo tá bezpečnosť je na o mnoho vyššom piedestáli ako v minulosti. Takže so zmenou tej zákazníckej vedomosti sa mení aj tá zákaznícka preferencia. To, čo od toho auta očakávajú. Chápem, to je veľmi zaujímavé. V tomto sú zákazníci naozaj veľmi dobré. Čiže ich zaujíma to, že či tam budú vedieť zapojiť iPhone a podobné veci. Tak teraz do všeobecňujeme. Samozrejme, nie všetkých, ale áno, veľkú časť zákazníkov primárne zaujíma technologická stránka vozidla viac ako tá hardwareová. Hej? Rozumiem. Dobre. Marek, kedy budeme už auta plnohodnotne nakupovať cez internet? Na toto neviem samozrejme odpovedať kedy, lebo v tomto je asi pánom zákazník, ale na cestu predaja vozidiel online sa svet už vydal. Už len tým, že dnes je možné kúpiť aj na Slovensku samozrejme vozidlo tak, že 80-90% všetkých úkonov vyrieši zákazník naozaj online, tak to už je dôkaz toho, že ten online má svoju budúcnosť na druhej strane. A to je to, čo sme spomínali. Showroomy zatvorené, testovacie jazdy chýbajú. To je proste pri produkte, ako je vozidlo, ktoré stojí 20 000, 30 000, 40 000, kúpuješ si ho raz za 5 rokov, niekto raz za 20 rokov, je to de facto druhá najväčšia investícia po bývaní v živote človeka. Tam tá osobná skúsenosť je nenahraditeľná. Áno, je tu časť ľudí, ktorí sú schopní
ochotný kúpiť si auto online bez toho, aby v ňom pred ním sedeli a tak ďalej. Ale myslím si, že tá kritická masa, lebo bavíme sa o akoby priemernom spotrebiteľovi, tam tá cesta je ešte dlhá. Každopádne automobilky, a teda nielen automobilky, ale iné segmenty, vytvárajú tento priestor, vytvárajú nové platformy komunikačné, aj nákupné, koniec koncom Hyundai v tomto nie je výnimkou. V Anglicku, v UK napríklad predávame auta cez internet, volá sa tá služba Click to Buy a plánujeme ju uviesť aj na slovenskom trhu. Ale skôr je to akoby taká výrazná pomôcka a digitalizácia celého nákupného procesu, akoby nejaký plnohodnotný proces. Začneš na online, prejdeš iba online a na konci dojdeš fyzické auto predtým, ako si ho reálne videl. Takže bude to kombinácia, budúcnosť je hybridná, netýka sa to len spôsobu nákupu, ale aj tých pohonov. Hybridná v tom zmysle, že každý zákazník preferuje nejakú tú svoju cestu a tá digitalizácia bude samozrejme silnieť, bude rásť, ale v prvom rade zákazník to musí byť pridanú hodnotu pre ňu. Darmo ho budeš nútiť predávať alebo kupovať auto online, keď nevidí tam nejaký benefit pre ňu. Čiže to úspora času, úspora financií a podobne. Bude sa podľa teba meniť úloha tých koncových predajcov? Neviem, či sa volajú distribútory, alebo ako presne. Bude sa meniť ich rola v súvislosti s týmto? Hovoríme im díleri. Díleri. Bude sa meniť ich rola? Áno, a ona sa už mení. Už len to, čo sme opäť hovorili, že kým v minulosti predajca bol jedný z tých kľúčových faktorov na poskytovanie informácií o vozidlách, dnes zákazníci prichádzajú podstatne edukovanejší, a ten predajca je naozaj skôr akoby partner a poradca tomu zákazníkovi. Samozrejme, aj ten spôsob, akým budú dealery v budúcnosti fungovať, je, že budú musieť aj oni prejsť do online, čo sa napríklad deje teraz na úrovni tej komunikácie, lead managementu a rôznych iných procesov, ktoré súvisí s nákupom vozidla, ale aj s tou servisnou časťou. To znamená, že zákazníci naozaj očakávajú dneska, že sa dokážu objednať do servisu online, dostanú potvrdenie o tom, kedy môžu prísť za autom, plus minus, koľko ich to bude stáť, tak ďalej. V budúcnosti vidíme budúcnosť dealerov presne v tom, že oni dávajú pridanú hodnotu celému tomu nákupnému a po nákupnému. To znamená, servis vždy bude servisom, ten bude fungovať offline, samotná oprava vozidla vždy. Pri tom nákupnom procese je dealer poradcom, pomocníkom a hlavne ponúka ten wow efekt, lebo predstavme si, že si kupujeme na to auto raz za 10 rokov alebo raz za 5 rokov a prezujú ti auto pod okno. Dostaneš kľúče a vybavené. Alebo tu máš potom boxing experience, že prídeš do tej predajne, si tam len ty, tá autíčku stúha a odozdávajú ti kľúče. Ten rozhodnutie kupovať auto nie je len o ráciu, je to aj o emóciách a toto je naozaj nenahraditeľná úloha, ktorú len predajcovia a len dealeri môžu zákazníkovi poskytnúť a je to absolútne správne. V tomto je online ešte nedostatočné. Súhlasím. Zároveň si myslím, že vy potrebujete, keď si povedal ten lead management, potrebujete, aby keď si niekto v konfigurátore na webe Hyundai urobí nejakú konfiguráciu, aby keď s tým príde za ktorýmkoľvek dealerom, tak ten bude vedieť úplne plnohodnotne s tým pracovať a tú konfiguráciu zobrať a rozumieť jej, prípadne ju dokonca akceptovať aj cez online, čiže cez nejaký e-mail. Takže áno, tento omnichannel prístup je veľkou témou dňa. To znamená, že v súčasnosti napríklad v Hyundai my už takýmto spôsobom fungujeme. Zákazník si online vygeneruje nejakú požiadavku, ktorú teda nazývame lead, či už je to požiadavka o skladové vozidlo konkrétne, alebo nakonfiguruje vozidlo, ktoré si predstavuje. Tento lead je doručený v reálnom čase tomu predajcovi, tomu dealerovi. Dealer kontaktuje zákazníka, komunikácia prebieha, môže prebiehať iba na diaľku. Doplňujúce otázky, to znamená, že dealer je schopný poskytnúť tieto informácie kedykoľvek a kdekoľvek, pretože drvivá väčšina všetkých leadov, ktoré máme v Hyundai dnes, je už naozaj onlineových. Čiže tam, keď si zoberieme súčet leadov offlineových zo všetkých pobočiek, ktoré máme, alebo tých predajcov, ktoré máme, ktorí na Slovensku 28, a porovnávame to s online leadmi, tak ten rozdiel je obrovský. Čo zároveň umožňuje aj oveľa lepšiu schopnosť merať vlastne, skadiaľ tí ľudia prišli, ktorí ten online lead urobili? Presne tak, ak prišli cez nejakú kampáň, alebo prišli cez náš web priamo, alebo cez sociálne siete, táto informácia
je zachytené. Samozrejme v súlade s ochranou osobných údajov, pokiaľ to klient umožňuje. Ale áno, tieto informácie sú k dispozícii a tým pádom aj ten predajca môže adekvátnejšie pomôcť tomu zákazníkovi so správnou voľbou, lebo práve ten automobilový sektor prechádza obrovskú revolúciu. My sme naozaj na procese, už ani nie že na prahu, ale my sme v procese tej revolúcie, ktorá súvisí jednak s elektronizáciou a digitalizáciou vozidiel, ale zároveň aj so zmenou pohonných ústrojenstiev. Elektrifikácia vozidiel prináša obrovské výzvy, ale zároveň aj obrovské príležitosti a často zákazníci nerozumejú práve týmto zložkám vozidiel. Aký je rozdiel medzi mild hybridom, hybridom, plug-in hybridom? A to sú presne veci, kedy ten predajca je naozaj neoceniteľným partnerom toho zákazníka. Načrtol si kampane a mňa zaujíma, akým spôsobom zabezpečujete konzistentnosť kampaní, ktoré by teoreticky mohli robiť dealery versus ktoré robí vlastne importer Hyundai. No, v prvom rade sú to nejaké spoločné design manuály a prvky corporate identity. Zároveň existuje jasný manuál dealerského marketingu, ktorý hovorí to, čo dealery v rámci komunikácie môžu robiť, čo napríklad nesmú robiť, respektíve ak idú niečo robiť lokálne a regionálne, tak aké to musíme nejaké základné parametre. Samozrejme, sme v komunikácii s dealermi pomerne často. Koordinácia týchto aktivít prebieha smerom z hora z dola, ale aj naopak. Ak my máme ako importer celoslovenskú kampaň na nejaký konkrétny model, tak úlohou tých regionálnych predajcov je podporiť túto kampaň na regionálnej úrovni, jednak v rámci komunikácie, ale jednak aj v rámci toho mediálneho mixu. Čiže v tomto to funguje veľmi dobre a tá synergia je zabezpečená. Čo sa stane, keď niektorý dealer spustí nejakú billboardovú kampaň napríklad v Žilinskom okrese a použije tam fotografiu auta, ktorá je neviem, minuloročná, alebo nie je to úplne ten najnovší model, alebo nie je to, čo by ste komunikovali vy a použije povedzme neštandardný font? Nemalo by sa to samozrejme stávať, pretože všetky podklady k kampaniám sú k dispozícii online a tie staré nie sú už k dispozícii, ale ak sa to stane, tak vyhnem telefón alebo našem e-mail a poprosím dealera, aby zjednal nápravu. Marek, ty a tvoj tým ste mi pred pár týždňami spomínali, že materská centrála Hyundai rieši už aj také detaily, ako sú hodnotenia jednotlivých dealerov online, čiže napríklad v mapách Google alebo v profile Google My Business. Moja otázka je, ako s týmto plánujete naložiť a aké budú vaše kroky? Smerujem najmä k tomu, že častokrát tí dealery nepredávajú len jednu značku, čiže len Hyundai, ale predávajú napríklad Hyundai a Ford a tým pádom tie hodnotenia, čo tam sú, nemusia dokonca ani všetky sa vzťahovať k Hyundai. Áno, sú aj tzv. Multibrandoví dealery a samotný ten dealer je takisto samostatne podnikajúcou jednotkou. Je súčasťou nejakej tej franšízy, to znamená, že musí dodržiavať nejaké pravidlá, ktoré mu daná automobilová značka prideluje. Na druhej strane, dealer má nejakú dilemu a tá dilema je, budem sa profilovať ako predajca značky Hyundai a hneď vedľa ako predajca značky XY, alebo budem budovať svoj vlastný brand. Názov dealerstva XY alebo AB. Že v tomto samozrejme nie je dealery nemajú jasno a odpoveď na to, kde sa im myslíme poradiť, že ako by mali pôsobiť, je, že pozrite sa, čo hľadajú ľudia. Ak chcete v prvom rade predávať auta, poskytovať kvalitný servis, aj pozáručný servis, zistite si, ako sa správa zákazník. A zákazník sa správa pomerne jednoznačne, ak máme dealerstvo vo zvolenie, tak zákazník hľadá Hyundai zvolené. Že v tomto prípade odporúčame našim predajcom, aby si tieto profily akoby oddelili, lebo je to dobré aj pre nich. Každá tá značka má nejaké iné pravidlá, iné týmy samozrejme tých ľudí, ktorí pracujú s tým zákazníkom. A je to veľmi dobrý možno aj konkurenčný prostredok také internej konkurencie, že my motivujeme dealerov, aby si v tomto odčlenili svoje komunikačné kanály a naozaj reagovali na zákazníkov, ktorí reagujú na tú konkrétnu značku, o ktorej sa baví. Moja predposledná otázka je, že keď hovoríš o tých dealeroch, predpokladám, že väčšina z nich nemá nejaké marketingové oddelenie.
Akým spôsobom vy edukujete dealerov v oblasti marketingu napríklad? Z tých 28 dealerov, ktorí máme, mnohí majú marketing ošetrený interným zamestnancom, to znamená, že majú tam človeka alebo dokonca tým ľudí, ktorí sa venujú vyslovene marketingovým aktivitám, takže toto nie je úplne tak. Mnohí dealeri pracujú s poprednými slovenskými agentúrami, najmä v oblasti digitálnej komunikácie, takže tá diskusia s našou dealerskou sieťou je veľmi kultivovaná a pomerne na úrovni, pretože sa nebavíme za amatérmi. Naozaj tam to je celkom podchytené. My sa samozrejme snažíme edukovať, spolupracovať s našimi dealermi na platforme nejakých dealerských konferencií, ktoré štandardne bývajú povedzme dvakrát do roka, kde je aj čas venovaná marketingu, prípadne sa venujeme priamej komunikácii medzi našim marketingovým oddelením a marketingovým oddelením alebo tou osobou zodpovednou za marketingu dealera napriamo. Snažíme sa im poradiť, pomôcť, ukázať im nejaké prípadové štúdie, prípadne nejaké makrodáta, ktoré oni v rámci regiónu nevidia. Takto funguje celá tá spolupráca. Takže veľmi dobre. Si dovolím povedať naozaj, že minimálne dealeri Hyundai poznajú svojich zákazníkov v regióne a tá synergia toho regionálneho marketingu, ktoré naozaj ten mediálny mix je iný, ktorý je postavený viacej na vystavovaní vozidel, na povedzme outdoorovej komunikácii, samozrejme na lokálnom cieľení v rámci online komunikácie, tak tá synergia je veľmi, veľmi úspešná a dôkazom toho je, že za rok 2020, napriek tej veľkej kríze, ktorá tu je, sa Hyundai poprvýkrát stal trhovou dvojkou na Slovensku. Dobre, a ešte sa spýtam jednu vec, a to funguje to, čo si práve povedal, to vystavovanie vozidiel. Pýtam sa kvôli tomu, že keď povedzme niekto sa ide niekde lyžovať a vidí, že na svahu niekde v strede je tam vystavené auto alebo na hokejovom štadióne a na podobných miestach, toto naozaj funguje? A keď ideš autom po diaľnici a vidíš billboard s autom, to funguje? Keď sedíš doma na obývačke a ide reklama a vidíš tam nejakú reklamu na auto, to funguje? Odpovede je, že áno. Samozrejme ide o to, že čo funguje a čo meriaš. V rámci vystavenia vozidiel, aj to vystavenie vozidiel môže mať rôzne parametre. Buď chceš budovať znalosť značky, to znamená, že celé to prostredie, či je na pódiu, ako je nasvetlené vozidlo, či komunikuješ nejaký konkrétny benefit na tom vozidle, či okrem toho vystavenia robíš nejaké iné aktivity, ktoré s tým súvisia. Nejakú súťaž, alebo máš tam reálne nejakú hostesku, predajcu, podobne. To znamená, že snažíš sa zbierať tie kontakty. Tak vtedy máš vystavovanie vozidel pasívne a aktívne. Toto naozaj veľmi funguje, pretože ako som spomínal, autá sú veci, ktoré chceš vidieť, chceš sa ich dotknúť a ideálne chceš sa na nich previesť, na to, aby si sa ti dostali pod kožu a zistil si, či ti to vyhovuje. Takže vystavovanie vozidel je veľmi dôležité a funguje. Super. Marek, moja posledná otázka, tým, že sme v relácii marketing k obedu, tak sa ťa chcem opýtať, čo budeš dnes obedovať? Práve dnes to budú fašírky a zemiaková kaša, ktoré mi práve pripravuje moja drahá manželka. A veľmi sa na to teším. Dobre, Marek, ďakujem pekne za tvoju účasť v tejto relácii. Ďakujem a želám všetkým pekný deň. Ďakujem.